University Deathmatch je party koncept, ktorý vymyslela jedna uletená skupina chalanov z Brna, volajú sa D8, pozdravujem. A akcie zaznamenali veľký úspech a tak som rozmýšľal nad tým, že by sme niečo podobné mohli priniesť aj sem do Bratislavy. Hlavnou myšlienkou Deathmatchu je, že študenti bratislavských fakult budú medzi sebou na party v klube bojovať v pití alkoholu. Každá fakulta bude mať v klube jeden svoj bar, pričom všetky alkoholické drinky sa budú zrátavať a priebežné výsledky sa budú zobrazovať na videoprojekcii. Pravidlá sú jednoduché, fakulta, ktoré študenti vypijú najviac, vyhráva. Bolo vybraných 9 fakult, ktoré zabojujú v 3 súbojoch, pričom víťazi sa stretnú vo veľkom finále a víťaz získava putovný pohár, ktorý sme pomenovali Deathmatch Cup. Takmer všetky drinky budú za 1 euro. A samozrejme s ňou budú tiež gogo tanečnice, hostesky, sprievodný program, tematická výzdoba klubu a takisto aj fotky a videá z akcií. Ak chcete zistiť, či vaša fakulta zabojuje na súboj University Deathmatch, tak odpoveď nájdete buď na našom webe, alebo si nás nájdete na Facebooku.